Možno iba najzanietenejší turfmani vedia, že dostihy na Slovensku majú už 200-ročnú históriu. Začala sa písať v Mojmírovciach vo vtedajšom Urmíne, obci neďaleko Nitry. Práve tam si šľachtická rodina Huňadiovcov dala postaviť v roku 1721 svoje sídlo v barokovom slohu. No neskôr si požiar vyžiadal stavebné úpravy a prestavali ho v klasicistickom slohu. Pýchou rodiny bol Žrebčín, kde gróf Jožef Huňady choval ušľachtilé plemená arabských, španielských a talianských koní. Práve to bolo podnetom v roku 1814 k usporiadaniu prvých dostihov nielen v Uhorsku, ale v celom stredoeurópskom regióne na Mojmírovskom panstve Huňadiovcov. Maj 1814, presnejšie 22. sa tu možno pár sto metrov odtiaľto konali prvé dostihy na vzdialenosť 1 míle, 1609 metrov, čiže 849 viedenských siah. No a išlo len o stretnutie troch kobýl, boli to, by som povedal, z dnešného pohľadu také privátne dosti, neboli verejné, čiže neboli stanovené propozície a tak ďalej, ale bola to taká prvá lastovička, no a potom Jozef Huňady, to bol vlastne syn toho zakladateľa tých prvých dostihov, ten už potom s grofom Ištvanom alebo Štefanom Sečením, to už vlastne boli zakladatelia dostihovej moderny v Uhorsku, pretože cestovali do Anglicka, dostali potom nejaké nové impulzy. Si pamätám, niekde som čítal, že Sečení, ktorý bol veľký maďarský reformátor a osvietenecký politik, charizmatický, tak po návrate z Anglicka hovorí, že potrebujeme 3 oblasti: strojárstvo a ústavu, strojárstvo a dostihy. Vráťme sa však ešte na chvíľu do kaštieľa, ktorý je historickou a kultúrnou pamiatkou. Dnes slúži ako hotel so širokospektrálnymi službami. Z každej miestnosti dýcha na návštevníkov história. Pretože každý, kto dojde do kaštieľa, chce niečo v tom kaštieli z tej histórie nájsť, tak sme postupne ladili kaštieľ tak, aby každá miestnosť bola nejakým spôsobom zameraná a aby ľuďom slúžila zároveň aj na poučenie. Preto tu je napríklad chodba tolerancie, je tu miestnosť, kde sú zozbieraných 130 ikon, čo sme robili špeciálne workshopy na to. Je tu pamätná miestnosť Antona Grasalkoviča, ktorý sa narodil v tejto dedine a je veľmi známy najmä v Maďarsku. Pri príležitosti 200. výročia prvých dostihov na území Slovenska prišiel do Mojmíroviec aj priamy potomok 6. generácie ich zakladateľa Jožef Huňady, ktorý sa narodil v Taliansku a rodina jeho manželky vlastnila aj podiel v Žrebčíne chýrneho Federica Tessia, chovateľa plnokrvníkov svetového formátu. Sajnos kiszakadt a kapcsolat ezzel, mert de az édesanyjámnak a családjában vannak még versenylovunk, és megvan egy versenyistáló Olaszországban, ahol... Čo by lepšie pripomenulo vzácny dátum ako dostihy na mieste, kde sa pred 200 rokmi začali. A tak na zelenej lúke medzi Poľným, Kesovom a Veľkou dolinou vyrástla provizorná dráha s obvodom 1300 metrov, ktorej sa s veľkou obetavosťou venoval aj tréner dostihových koní Samuel Sokol a oslava sa mohla začať. No ako sa približovalo to jubilejné 200 výročie, tak stále som mal ten pocit alebo tú myšlienku, že musíme si toto jubileum slávne pripomenúť. Priznám sa, bol som tu v Lani na jeseň, hovoril som so starostami regiónu a bolo to také neutrálne, ale čím viac sa ten termín blížil, tak som si povedal, že musíme tu predsa niečo zorganizovať, musíme mať nejakú úctu k histórii, lebo ten, čo si históriu neváži, tak si neváži ani súčasnosť alebo prítomnosť. A potom sme sa, dajme tomu nejako, myslím, že začiatkom marca reštartovali, stretli sme sa v termáli v Polnom Kesove a viac menej sme založili organizačný výbor a dnes som naozaj veľmi šťastný a spokojný, že takáto akcia sa tu podarila zabezpečiť, čo konec koncov vidíte, aj tá návštevnosť je tu dnes veľmi vysoká. Záujem divákov prevýšil všetky očakávania organizátorov. Do areálu ich prišlo vari 5000 a veľká väčšina videla dostihy naživo prvý raz. Nepútali však iba zápolenia na dráhe, ale aj bohatý a atraktívny sprievodný program, ktorý dotvoril kolorit popoludňa. Tribúny i bariéry mohli nechať oči na umení maďarských čikošov z pusty Hortobádi, pastierov na koňoch s ich vrcholným
posledným kúskom, keď Čikoš s peticou koní plemená Nonius stojí na chrbte posledných dvoch. Ukážka Maďarskej pošty, ako sa tento druh jazdeckého umenia nazýva, je lákadlom na rôznych koniarských podujatiach. Nenechali sa zahanbiť ani žiaci strednej odbornej školy v Šali, ktorí zaujali ukážkami voltíže, drezúry i parkourového skákania, rovnako ako si návštevníci vychutnali aj vystúpenie jazdeckej skupiny Martina Uhrovčíka s krásnym frískym žrebcom. A keďže všetko malo nádych histórie a dobových kostýmov, predviedlo sa aj tovaristvo starých bojových umení a remesiel. Vrcholom veľmi vydareného popoludnia, ktorému prialo aj počasie, boli samotné dostihy. V cene PD Mojmíroviec pre trojročné a staršie kone na 1600 metrov sa predstavil pol tucet aktérov. Najväčšie šance mal trojročný reprezentant stajne Vimar Dvorníky Auenfels, ktorý začiatkom mája vyhral dostihy v Šuranoch a tréner Samuel Sokol ho nasedlal opäť Petrovi Hodáňovi. Zabodovať však mohol aj o 2 roky starší Valach Green Wallis s Michalom Abíkom, či štvoročný Valach Van Damme s Janom Derichom. Auenfels od začiatku diktoval tempo, ale v cieľovej rovine sa na neho dotiahol zverenec trénerky Zuzany Kubovičovej, trojročný Valach Holly Tencer zo stajne Vadual, pre ktorého to boli prvé dostihy v živote. Prvý víťazný potomok slavného otca Tempel Tencera, víťaza viacerých klasických dostihov, ktorý v kariére zarobil viac ako 86 000 eur, predviedol pod Štefanom Budovičom výborný záver. A Van Damme je aktuálne štvrtý. Cez Auenfelsa teraz ide aj Holly Tencer, do cieľa zostáva 350-380 metrov konia máme v cieľovej rovinke a je to Auenfels a Holly Tencer, to bude súboj o víťazstvo medzi týmito dvoma koňmi. Auenfels o Holly Tencer, Van Damme bude zrejme tretí, Auenfels bojuje s Holly Tencer o víťazstvo, Holly Tencer alebo Auenfels, to je súboj o víťazstvo, Holly Tencer alebo Auenfels, Auenfels alebo Holly Tencer, Auenfels, Holly Tencer, je to o pol dĺžky pred Auenfelsom. Holly Tencer zdolal Auenfelsa po boji o pol dĺžky, tretí docválal Green Wallis a štvrtý Van Damme. Trénerka Zuzana Kubovičová mala z triumfu svojho zverenca takú radosť, ako keby vyhrala dostihy najvyššej kategórie. Nazda je petička teraz. No dobre, ahoj. Tak po tej vlne neúspechov, čo teraz máme poslednú dobu, tak konečne taký svetlý momentík nastal. A ešte aj naviac preto, že každý pomaly v maštali, ale aj na okolí toho koníka zatracuje. Že je to teda prvý podomok po Temple Tencerovi, ktorého som trénovala. A takisto si myslím, že ten koň dokázal dosť na to, že takisto ho niektorí zatracovali, keď som ho doviezla, začali ako dvojročný behať a všetko. Takže tak ma to potešilo, že z koníka, teda, ktorí všetci ho zatracovali, že dokázali sme spraviť aj keď víťaza tu v Mojmírovciach, ale je to víťazstvo a radujeme sa z toho všetci. Je to užitečný kúň a on je troška bojazlivý. Ja si myslím, že aj preto tak utekal, lebo zezadu ho kone potlačili a on aj z toho dosť ťažil. On je troška taký bojazlivý a bude to užitečný koník. Víťaznému realizačnému tímu odovzdal čestné ceny predseda poľnohospodárskeho družstva Mojmírovce, jedného zo spoluorganizátorov spomienkového mítingu Peter Šulc a prominentný host podujatia samotný gróf Jožef Huňady z Maďarska. Ďalším zápolením bola cena Thermal Kesov, spoločnosti, ktorá takisto výrazne participovala na organizovaní oslav dvojstoročnice prvých dostihov na Slovensku. Na peticu koní čakala ultravytrvalecká vzdialenosť 3000 metrov a najväčšie šance na víťazstvo sa pripisovali trojici z nich. 10-ročnému zástupcovi stajne 5D Sensibleovi od trénera Romana Dohnálka v sedle s Janom Derichom, o 4 roky mladšiemu Fergutusovi, ktorého pripravuje pre stajňu Bábolná SK Jaroslav Hanáček a nasedlal ho pre Michala Abíka a 5-ročnému Valachovi Vimar Dvorníky Lugasovi. Toho zveril Samuel Sokol Petrovi Hodáňovi. Po štarte začali udávať tempo dvaja zverenci trénera Jána Cagáňa, Šalando s Martinom Cagáňom a Zaha pod Štefanom Budovičom. Šalando sa dlho držal na čele, v ďalšom priebehu sa na neho dotiahol Sensible a v 400-metrovej cieľovej rovine zaútočil aj Pergutus. Šalando, Sensible, ale už tam prichádza aj Pergutus vonkajšou stopou a takisto bude útočiť ešte aj Lugas. Je to pri bariére Šalando, Pergutus bližšie pri tribunách a ešte Lugas stredom dráhy a vyzerá to na súboj Pergutus versus Lugas a Pergutus teraz dostáva hlavu dopredu. Bude to teda Pergutus vyhrá tieto dostihy pred Lugasom a ešte veľký súboj o tretie miesto medzi Šalandom a Sensible. Víťazom Pergutus, druhý Lugas.
Bergetus vyhral ľahko o 6 dĺžok pred Lugasom a o ďalších tucet zaostali Execo, Sensible a Šalando. Michal Abík si zaknihoval 5. triumf v sezóne na slovenských dráhach a dotiahol sa na lídra v priebežnom poradí šampionátu rovinových jazdcov Roberta Šaru. Pokyny boli také, držať sa z začiatku dostihu vzadu, ale vlastne druhé kolo už domov, že sa mám posunúť s ním ďalej. Podarilo sa mi to, akurát ten posledný, teda tento oblúk domov, som mal problém ho zatočiť, že som tam veľa stratil, ale tak ukázal, že niečo vie a podarilo sa nám vyhrať. Dostihovú časť 200. výročia prvých dostihov na území Slovenska uzavrela práve cena na túto počesť. V padoku sa predstavilo 5 koní a na vytrvaleckej vzdialenosti 2200 metrov nemal handicap pre trojročné a staršie kone vyloženého favorita. Pre trojročnú Rebeku z PD Pokrok Ostrov, ktorú pripravuje Jaroslav Hanáček, a v sedle mal Petra Hodáňa, hovorila najnižšia nesená hmotnosť iba 52 kg, no na druhej strane sa na štart postavila iba tretí raz v živote. Najviac až 64,5 kg niesla na chrbte 5-ročná zastupkyňa stáje Žďársky, SK Ihlava s Michalom Abíkom. Tempo po štarte nadiktoval 4-ročný Valah Refuse to Play zo Žrebčína Kobylany pod Jozefom Čekalom, ale neskôr opustil dráhu a jazdec ho zadržal. Po ňom prebrala vedenie Ihlava, ale ani jej nakoniec nevydržali sily na záver a skončila štvrtá. Rebeka využila najnižšiu nesenú hmotnosť, hoci musela v závere odrážať nápor 6-ročného Conneryho zo stajne Ratex s Dianou Zúbekovou. A bude točiť ako prvá do cieľovej rovinky, to je naozaj napínavý priebeh týchto dostihov, prelieva sa to z jednej strany na druhú. Rebeka a Connery, Ihlava bude zrejme tretia, teraz je Rebeka na prvej priečke, Connery už bude zrejme druhý. Je to teda Rebeka víťazí v týchto dostihoch, ak sa nič mimoriadne nestane, takže Rebeka pod jokejom Petrom Hodáňom, prvá na druhej priečke, Connery, súboj o tretie miesto v prospech Call Me Tigera. Rebeka si premiérový triumf v kariére vydobila ľahko o 3 dĺžky pred Connerym. Tretí dobehol ďalší reprezentant stajne Ratex Call Me Tiger so Štefanom Budovičom. Cez oblúk mi perfektne zapiala, pozadila sa a šlapala až domov. Oslavy dvojstoročnice prvých dostihov na území Slovenska i strednej Európy sa v Mojmírovciach vydarili po všetkých stránkach. Túto nedeľu bude na centrálnom hypodróme ďalšia veľká sláva. 36. ročník Turf Gala, najprestížnejšieho stredoeurópskeho rovinového mítingu so začiatkom o 14. hodine.